Ktorá viac skáče tej druhej do rečí? Myslím si, že to máme narovnako. Myslím, že záleží o tom, aká planéta je v retrográde. Áno, či je Venuša alebo Merkur. Lebo jedenkrát to má Eva a jedenkrát to mám ja a máme to vlastne úplne, že 50/50. Čiže keby sme si chceli niečo vyčítať, tak nemáme čo. Ktorá z vás dvoch je nedochvíľnejšia? Asi ja. Nechcela som tak... Ale podľa mňa Peťa. Ale dobre, Peťa má doma 4 deti, halo? Určite, no 2+2. Viete čo, je to môj celoživotný boj. Aj moje jedno z detí má túto chorobu, ja mám pre ňu veľké pochopenie. Je to proste ADHD nastavením, naozaj ja mám v hlave veľký bordel a veľmi, veľmi musím pracovať na to, aby tie veci proste boli nejakým spôsobom uložené, aby moja myseľ mala svoj rád. A nemám čip na čas. Čiže sa veľmi v 49 rokoch snáď už pociťujem prvé kroky, že za tie roky, čo vlastne som musela na seba pracovať, že to nejakým spôsobom dokážem zmanéžovať, lebo aj na výroby chodím na čas, aj na lietadlo, aj kedysi som ani toho nebola schopná.